3, 4, beat. Jednom, čo to bolo? Také beatbox, no tak úžasné niečo. Pani učiteľky, hodnotenie. Poprosím, ukľudniť sa deti, máme tu hodnotenie od pani učiteľiek, nech sa páči. Musím to poutierať. Ja k tomu chcem povedať len toľko, že na metodický deň, keď sme mali metodický deň, tak ja som bola na jednej špeciálnej škole a mali sme tam presne prednášku o hudobnej výchove a mohli sme si to vyskúšať, ten rap. Takže ja som to síce neskúšala, ale viem, že je to veľmi, veľmi ťažké. Viem, že tam treba vedieť správne dýchať a vedieť, kedy sa máš nadýchnúť, lebo potom nevydržíš minútu, 2 minúty iba v kuse spievať, alebo to nespievaš, to len vydávaš zvuky. No to je s jazykom. S jazykom, áno, áno. Jazyk dopredu, za zuby, nad zuby, pod zuby. Dobre, poznám to a obdivujem, páči sa mi to, pekne si to dal. Naozaj, toto sme tu ešte nemali. Chlapci vpredu. Mňa si veľmi prekvapili, Milo. Ja som si myslela, Kiku, že vieš tancovať, že super tancuješ, ale že vieš robiť aj toto. Vlastne ty si tak všestranne nadaný. To super, aj niečo to upomáha. Ja sa musím priznať, ja som tu napísané rap ako Adrián a Kiko. Deti. A ja som fakt očakávala rap. Trošku taký úvodzovkách, jak spieva Ego, trošku také vulgarizmy som vypáne, že by bolo, ale s tým som bola veľmi prekvapená. Kiko, inak ťa obdivujem, máš dobré pľúca, že dokážeš takto využiť aj na iné spôsoby tie svoje pľúca. Super, chlapci, sadnite si, bolo to ozaj pekné, ale ešte porodním, že prišiel Adrián dopredu a mi hovorí, podám mikrofón. A ja na to, že na čo ti je mikrofón, veď vy tancujete? Nie. My, ako sa to volá správne? Beatbox. Beatbox, tam už viem, čo je beatbox.